Som doma, kde by som bola, tu som ti voľne pohodená. A opakujem si staré, dobré slovenské desatoro. Chcem podať návrh, aby včely opeľovali zásadne v trikolóre, bzučali si pri práci slovenské piesne a aby opeľovali len slovenské kvety aj žiadne iné. Len či bude čo opeľovať, keď nám to tu všetko vykočujú. Áno, ťažiť drevo v ochrannom pásme, to je také práve vlastenecké. To treba naozaj precvičiť, vieš? Veď aj v kultúre sa spojili dva najväčšie mozgy. Šikmo Čípová a Machuľa. Úžasné. Na čo sa radiť s odborníkmi, s dlhoročnými skúsenosťami? Nie, oni sú prirodzené talenty. Dôležité je, že vedú to tak normálne, teda normalizačne. Ale inak dobre sa mám, ďakujem za opýtanie.